Košickom kraji je mnoho krásnych dedín a miest. Spolu vytvárajú pozoruhodný celok plný kontrastov. Košice sú jeho srdcom a metropolou. V posledných rokoch sa podarilo podporiť kultúru, turizmus a šport. Na čo by sme sa ale mali zamerať v budúcnosti? Stojíme na prahu technologickej revolúcie, ktorá zásadným spôsobom zmení spôsob, akým žijeme, pracujeme a vzájomne komunikujeme. Táto zmena bude tak zásadná ako žiadna iná technologická zmena v minulosti. Technológie prenikajú a budú čoraz viac prenikať do každej oblasti ľudského pôsobenia. Je na mieste sa zamyslieť, ako každého z nás tieto zmeny ovplyvnia. Kam bude náš kraj smerovať? Budú vznikať nové profesie a povolania. Firmy budú vyžadovať ľudí pripravených na zvládnutie víziev a trendov. A práve na to sa zameriava naša stratégia, ktorej predmetom je oblasť školstva, regionálneho trhu práce, IT firiem a prístupu samospráv k problematike. Reakcia na tieto trendy musí byť komplexná, zahŕňajúca všetky zúčastnené strany. Musí sa opierať o IT sektor, ktorý je jedným z pilierov regiónu. Verejná správa musí byť efektívnejšia, aby plnila svoj účel. Sme pripravení koordinovať snahu, kapacity a zdroje, aby sme dosiahli udržateľný rozvoj nášho krásneho regiónu.